ľudia, náš ten krásny svet, ideme tu ľudia zmeniť, hej, poďme, hovor. Každý deň príroda, to je moja robota. Meraj peniaze si dokazujem do pexy. Veci zarábame peniaze, koľko máme síc. 200 000, peniaze v kapse mám jak nič. Doma peniaze ukladáme, aký by som bol kráľov na zemi. Si ma prosím, mami, prosím, daj mi peniažky. Serím na aute, šoferujem spojka plyn. Šoferujem drifty, ako žena mám sprint. Doma 50 ruka, ideme na ten kryt. Idem do obchodu, koľko stojí jedna pecinka. Poviem, že euro 30, poď ma rýchlo cicať. Doma topánky sú zarábané love. Nemám to, keby som nemal to, tie sporáky kove. Klobok dolu, jebe sa to, nemám na to, keby som nemal jebať delky, to je môj zmysel. Som za to kismy. Čipsy si kupujem, Marišku si nabujem. Doma ľudia si kupujú, že sú nemocní. Ten chlapec, ktorý nemá jebnutú hlavu na hlavu. Je to klár, to je veď naftu. Naftu som si jebol na kokol, je to náš špric. Špric, je to dole, je to náš, keby som mal hníz. Má fú, taký lid za metuš. Každý deň príroda, to je môj sen. Keď si lásku tápi cen, dneska je piatok, kvíma je sviatok. Neložkám sa, keď budeš mať amok, na posteli sa trastie, že by som sa hladne prásne. Takto spíc, je to dobré, je to náš bíc, je to ideme na to, chlapci, poďme na ten každý spíc. Marko, je to je to Nazara Kamala. Doma perzím, a keby som nemal aký kakala. Dneska piatok, vy majú sviatok do piči, choďte všetci na základe, som dobol na pása. Choďte si zasrať na tie pojebané kazáci, kupti kraťa si, je tu na nás, 2 minúty do piči, kedy čas. Doma ľudia skakajú magica, že sa novia majú nohavica. Dnes piatok, tie už žaravia, tie krásny rýchlo, pen krásny podlámem, hej. Prasne ráno naša laguna, la pala. Autička sa nám hrajú, že sú dole s náma. Prinkels, je to Izmandia, ľudská brasy, je to nazad. To nás sú ľudia, že nie sú, aký som mal základ. Doma na zemi sa ukladajú, že sú to veci, že nemajú ani more mencis. Som si kúpil do obchodu vacancy, sú to práve anglické, tu sú kokotina máme. Bodka je to plus, minus a jebem. Sviatok kurvy nemajú, čo má zmeň. 50 minút, trojka je to na zmeň. Keď je to náš chlapec, je to chlopík na ken. Na kirmor, lebo ty si jeden špagel. Špagety si jeden, zajebám ti kamel. Každý rýchlo motorka, ideme na ten král, hej. Minúty 50 rýchlo, my sme mafia, ktorá nemá ani keby mohla Zofia. Metla sa mi tajú doma na metri. Prinkles veci už žíram do tej ladničky. Máme peklo, máme doma záchrany. Volám políciu, že sa niečo tu stalo, že sú tu zajebaní. Ľudia do seba sa nevedia správať ako sú zebra. Za to sú na ceste zebry, že by ľudia prechádzali cez prechod. He keeps taking. Doma sme ľudia, tam kde nie sú žiadne policajti. Už hýra, keď som doma, nie sú to moregáci. Už to gays, trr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 
sa ukladá pace. Ten, kto nemá, si ukladá more kres. Čapička dolu, klobúk, je to náš krásny svet. Petardu pustím, vybuchne, ak keby to bol hneď. Na zem sa pozerám,
som tu, že som typy král. Doma som plus 1, 2, 3, 5 minút zajebám ti. Doma sem ty a tam, každík sa pozerám dole. Nie sú to, že sú král, ale dole. Poď do 30, poď má 30. Na zem sa prozerám, pa. Sám sa ukladá, padajú mi tehly na nohu. Bolí mňa to, jak keby som nemal kuku. Tieto prste, poďte ti si myslel, že som tu kokot. Že som nemám pestrík, oko, že som nemám ani mokot. Tam na zem a pozerám, že sa ako dá zozmieva. Fajčím si na zemi, pozerám, aký prístup není. Kružky sa ako vejpa, nie to namení. Doma na zem sa pozerám, na okne sa len mačička dole smeje. Raz, dva, tri, je to dole a sme do piče. Doma sme na zemi, pozerám, kde sú to všetci zlej, nemajú ani dzeci. Pringel, Zizmandiaz a Lukra vlasy. Nech som ten rapper, ako oni sú frajeri. Pozerám, ako sú, nie sú tie chlapci zajební. Jedna pičovina spraví, že tu najebamci. Bracho, idem si na ten krásny svet, že ľudia pozerajú, aký som kokot. Doma sme, ja na zem sa pozerám, koniec roboty sa už nemám uzerať. Končím robotu, je do piče, dovidenia. Doma sme na zemi sa pozerám, a keď nie som sám, semička je to jebané znám. Končím video, čau ľudia, majte sa pekne, dajte like, odber na tento kanál za jeden ty.